takže počkaj. OK, takáto zlatá. Potom takáto veľká. Takéhoto zajaca. Takže ideme otvárať tam. Takže máme túto zelenú. Tú zelenú. Otvoríme. Je trošku lepkavá. Je sa taká cutesy. Lepkavá. To teraz môžeme odložiť, pretože nepotrebujeme ju už. No budem sa s ňou hrať, ale to je taká veľká, tu neviem ako otvoríme ľudia, pretože je taká veľká. No pozrite sa na tú veľkú. Strašne cutesy, strašne veľká. Dobre ľudia, musím už odísť. Čau, dajte like a odbiem.